Adventný kalendár Kráľa Popu číslo 21. Ešte sa vám dopredu ospravedlňujem za videá, ktoré vyšli včera a predčerom. Pingpongové loptičky, neviem prečo tam sú. Reku, lebo bolo mi zle. Takže som tak slabo tancoval, ale dneska to už rozídeme. Takže listoky. Off the wall, poďme na to. OK, na dnes by to bolo všetko z tejto časti adventného kalendáru číslo 21 a zajtra sa zase vidíme. Čau.